Čau ľudia, vítam vás z nového videa na našom kanále Vypálo to a dneska si ukážeme, ako si vyrobiť zo sériou vyrábaných petárd vlastne doma robenú petardu. Takže poďme na to. Takže čo budeme potrebovať? My sme zvolili petardy Titáno, tie sú hlavné, takže takéto petardy môžu byť viac gramové, menej gramové. My si zvolili tieto, pretože sa nám zdali vhodné. Ďalej budeme veľmi potrebovať lievik. Lievik budeme ním sypať pušný prach do tej petardy a ďalej nejaké ostrie. Prvne sa zvolí takto krúžidlo. Takže to je všetko k pomockám. A ešte veľmi dôležitá pomocka je távna pištoľ. Távnu pištoľ tiež veľmi dôležitá, takže poďme si ukázať, ako to budeme vyrábať. Takže teraz si ukážeme, ako vybrať plastovú zátku, ktorá je tuto vnútri v petarde, z petardy von. Túto petardu prvú sa snažíme čo najmenej zničiť, takže si to nejako takto budeme podoberať a vyberieme si ju, tú plastovú zátku, takže my sa vám ozveme, keď to urobíme. Takže petardu už máme bez zátky, vidíte, že tam nie je tá zátka, a zátka je tu. Toto si odložíme a petardu si dáme takto sem do tohto sveráku. Nemusíte používať sverák, ale je to s tým lepšie, keď to takto neuzavrete. A je dôležité moc to neuťahovať, iba decentne. Jo, takto stačí, aby vám nepukla hore sádra. Takže takto petardu si to necháme a ideme si vybrať ďalšiu petardu. Takže ideme si vybrať ďalšiu petardu, ďalšiu zátku si vybrať. All around the ransom. Get. All around the reason. Poďme sa teraz presýpať. Takže teraz ideme presýpať petardu do ďalšej petardy pomocou našho lieviku. Odložiť takto oklepať, lebo niektorý ten pušný prah je aj na stenách toho. Si to pekne oklepíme. Tak. A teraz je takto, aby to z toho lieviku všetko zliezlo. Tak. A ďalej dôležitý krok je aj takto pobúchať tú petardu trocha. Nie moc silno, ale tak decentne, aby sa tam ten prach usadil, takže toto je tiež veľmi dôležité. Tak, už sa to usadilo a poďme na ďalšiu petardu. Tak ďalšiu petardu máme už na rozdelenú. Takže ideme si tam zosypať poslednú petardu, aby je to 4 grama doma robená. Takže tam zosypeme. Tak, máme tam zosypané, teraz asi pobúchame troška. Tak, a máme to zosypané, teraz sa môžete povedať, ako tam je toho prachu. Je tam celkom dosť, tie petardy. Takže poďme si ho zazátkovať a zalepiť. Takže petardu už máme zazátkovanú, vidíte, že je zazátkovaná. Aj sa z toho nič nesype, ale ešte si ju pre istotu zabalíme. No a ešte jedno by som chcel povedať, že toto hlavne nikdy nerobte doma, čo sme tu robili my a nikdy to nerobte doma, my ste fakt opatrní, nikdy to nerobte doma. Toto sa fakt nevypláca robiť, lebo pretože sa môže niečo stať, môže sa to začať horeť, takže to fakt nikdy nerobte hlavne. Teraz ideme našu petardu zalepiť, takže dáme si sem takto lepidlo do tej zátky a aj takto po bokoch si ho poriadne oblepíme a počkáme, kým zaschne. Nebáť sa toho dať fakt veľa, aby tam bolo fakt čo najmenej tlaku a vzduchu. Kým toto oblepíte a počkáme, kým sa to zaschne. To podržíme. Takže petardu už máme zalepenú, takto nejako to vyzerá. To nevadí, že takto vyzerá, hlavne aby tá zátka bola tam pevne utlačená, že tak tam vyzerá ako petarda. Je to tá prvá 4 gramová a ideme vyrobiť ešte 8 gramovú. Takže teraz sme si vyrobili takéto púzdro, tým, že sme zlepili dve petardy do seba. Tuto je zlepené távnou pištolou, je to úplne na seba tlačené a sme to posili lepiacou páskou, takže teraz do toho vložíme ďalší pušný prach. Takže teraz si tým istým spôsobom ako predtým ideme rozobrať ďalšie petardy, takže ideme si dať tam vložiť, bude to 8 gramov petardy, tak poďme na to.
Dobre, takže máme to už urobené, máme 8 gramov petard hotovú, dám sa opäť plastovú zátečku. Na to. Tak. A teraz si to ideme zalepiť. Kokos. Dobre. Takto to vypadá. No, musíme mať tuhu. Teda lepidla v tom, takže si podáme ďalšiu. Takže mám tu ďalšiu tuhu a ideme sa to úplne dolepiť celé konečne. Kokos, neviem, že búcha. Tak. Ešte z vrchu daj. A máme to hotové. Máme 8 gramovú a 4 gramov petardu už kompletne hotovú. Počkáme si ich zhasne a ideme to otestovať na von. Takže ľudia, petardy máme hotové a môžeme si ich pripraviť. Sú pripravené na test, takže ideme si ich von otestovať, ako budú búchať. Takže už sa presunie na odpalisko. Sme tu úplne vzadu od dediny. Takto v prírode sme tu vzadu. Dedina je 10 až hentám vzadu, takže na to nikomu nebude vadiť. A poďme sa presunúť už na odpal. Takže máme tu prvú domácu vyrobenú petardu, má to 4 gramy, poďme na to. 4 gramovku petardu, zapaluje samo. Zdraj. Zdraví. Ty kokšo. To bola dobrá šupa. Takže máme tu 10 gramov petardu doma robenú, poďme sa zapáliť a odpáliť. Ty kokšo, to bola dobrá šupa. A ešte tu máme také dve malinké, nemá to ani pol gramu, ani 0,30. A je to malý nano. Je to malý Dumbum Nano, dvakrát, takže Si jednoho si zapáli kamarát, jednoho ja. Môžeme ísť na to. To bolo zlaté. A posledná petarda dneška, malý naniak. To je najlepšia petarda, akú môžete kúpiť, to je najlepšia petarda, to podľa mňa. Takže máme tu záver videa, budeme radi za akúkoľvek podporu. Ako sme už spomínali, neskúšajte toto doma. Robíme všetko opatrne, aby sa nám nič nestalo. Takže to je všetko. Čaute.